Športový klub stolného tenisu Michalovce už vychoval veľa talentovaných športovcov. V súčasnosti patria k najväčším talentom Jana Teresková, Ema Dudová a Monika Šinkarová. V drese Michalovského klubu sa predstavili v juniorskej extralige. Po základnej časti, ktorá sa hrala systémom každý s každým dvojkolovo, obsadil druhé miesto. Na základe toho si vybojoval účasť na finálovom turnaji v Topoľčanoch, na ktorý sa prepracovali družstva z prvých štyroch priečok extraligovej tabuľky. Rozhodujúci krok postupu na toto podujatie Michalovčanky urobili v poslednom kole základnej časti, ktorom dosiahli veľmi cenné víťazstvo. Tak, tam sme postupili vďaka Eme Dudovej, ktorá vybojovala postup z Bratislavou. Monika Šinkarová je vekom ešte staršia žiačka. Zásluhou veľkého talentu však už štartuje za juniorky. Na finálovom turnaji michalovský tím najprv zdolal Majcichov pri Trnave 5-2. Následne prekvapujúco podľahol Ružomberku 3-4. So silnými domácimi Topoľčanmi podľa očakávania neúspel, a to po prehre 2-5. Mladé michalovské hráčky napokon obsadili na finálovom turnaji tretie miesto. Tak myslím, že môžeme byť na seba hrdé, že sme skončili tretie na Slovensku. Je to podľa mňa veľký úspech a som na to hrdá. Jana Teresková sa naplno presadila aj na ďalších súťažiach. Patrila k najlepším účastníčkam na štyroch turnajoch slovenského pohára. Vďaka dosiahnutým výsledkom obsadila v celoslovenskom rebríčku druhé miesto. Vybojovala si tak miestenku na nedávnych majstrovstvách Slovenska dorastu v Bratislave. Tam potvrdila vysoké herné kvality, keď získala až 3 najcennejšie kovy. V dvojhre si vybojovala zlatú medailu. V zmiešanej chlapčensko-dievčenskej štvorhre získala spolu s Košičanom Adamom Klajberom striebro. Oboch ich mrzí, že o zlato ich obrala len tesná prehra. V štvorhre jej spolu s Ružomberčankou Natáliou Divínskou patril bronz. Mali však blízko aj k účasti vo finále, no tesná prehra im to neumožnila. Napriek tomu má Michalovčanka zo svojich úspechov veľkú radosť. Tak áno, je to môj najväčší úspech. Som za to veľmi ďačná, že sa mi to takto vlastne podarilo. Celý turnaj prebiehal ako v pohode. Verila som si celý čas a myslím, že to boli aj niektoré vyrovnané zápasy. Jana Teresková dosiahla tieto úspechy zásluhou bohatých herných skúseností. Stolnému tenisu sa venuje viac ako 10 rokov. Dlhé roky hrávala aj za mládežnícke reprezentácie Slovenska. Zaujímalo nás, aký je rozdiel medzi hraním dvojhre a vo štvorhre. Je to rozdiel, pretože keď hrám sama, sa musím spoliehať iba sama na seba a to, čo pokazím, je to vlastne pokazené hneď. A v tých štvorhrách a mixách tak tam treba sa spoliehať aj na toho druhého, že vlastne tam sa vieme aj potiahnuť obidvaja navzájom a nie je to iba čisto o mne. Po majstrovstvách Slovenska dorastu hráčka športového klubu stolného tenisu Michalovce z vekových dôvodov ukončila pôsobenie v mládežníckom stolnom tenise. V súčasnosti je už členkou ženských reprezentácií. Nedávno absolvovala sústredenie s družstvom do 21 rokov a taktiež aj s A družstvom ženskej reprezentácie. V novom ročníku začne písať novú kapitolu športového života. Poprvýkrát bude pôsobiť v zahraničí, presnejšie v prvoligovom poľskom Krosne. Pokladá to za veľkú výzvu. Všetky spomínané michalovské hráčky, teda Janu Tereskovú, Moniku Šinkarovú a Emu Dudovú, zhodnotil po ľudskej a športovej stránke ich klubový tréner Štefan Eštok. Tak s dievčatami sa pracuje veľmi dobre, sú svedomité a veľmi rady majú ten stolný tenis. A naozaj sú všetky tri talentované, čiže veľmi ľahko sa s nimi pracuje. Na Michalovskom štadióne prebieha týždenný žiacky futbalový kemp. Organizátorom je Bratislavské občianske združenie Activity Pro. Prebieha v rámci projektu Škola futbalu. V tomto roku sa uskutočňuje 5. ročník. Patrónom je bývalý futbalový reprezentant Martin Škrteľ. Kemp prebieha v takmer 20 slovenských miest. Jedným z nich sú Michalovce, kde sa koná po prvý krát. Je robený v spolupráci s mestským futbalovým klubom Zemplín. Účastníkmi sú deti vo veku od 6 do 14 rokov. Prihlásiť sa mohol každý, to splnil vekové kritériá. V kempe v Michalovciach máme prihlásené 41 deti a z toho sú tie 38 chlapcov a 3 dievčatá. Sú viac menej z nášho regiónu, z blízkeho okolia, ale máme aj jedného chlapca z Malaciek a po dvoch chlapcov zo Španielska, ktorí hrávajú španielsku futbal a dvoch, ktorí hrávajú v Belgicku. Chlapci zo zahraničia majú rodičov z Michaloviec, kde trávia prázdniny. V kempe sú deti, ktoré hrávajú za žiacke družstva v majstrovských súťažiach. Takisto sú tu však aj jednotlivci, ktorí zatiaľ nikde nehrávajú, ale časom by sa chceli intenzívnejšie venovať futbalu. Účastníci absolvujú kemp po uhradení určeného poplatku.
Z takto získaných peňazí im organizátor zabezpečil dresy, stravu a pitný režim. Podľa veku a výkonnosti sú rozdelení do skupín. Trénujú pod vedením 4 mládežníckych trénerov, ktorí pôsobia aj v mestskom futbalovom klube Zemplín. Deti trénujú dvojfázovo, do obedu a po obede. Koľko trvá jeden tréning? Tréning jeden trvá od 70-90 minút približne. Pôvodne mali byť tréningy v areáli 6. základnej školy. Pre rekonštrukciu ihriska s umelým povrchom sa uskutočňujú na štadióne MFK Zemplín. Zaujímalo nás, čomu sa venuje najmladšia skupina, ktorú tvoria deti vo veku od 6 do 7 rokov. Robia viac menej nejaké pohybové aktivity, ktoré rozvíjajú ich všestrannosť a tak ďalej. Ich pripravujeme na futbalovú budúcnosť, avšak musia nabrať tie skúsenosti, čo sa týka najviac pohybu, a potom sa pridá tá lopta a dá sa potom s nimi ľahšie pracovať, keď majú lepší pohyb. Staršie vekové skupiny rozvíjajú herné činnosti, všetko prebieha hravou formou. Tí účastníci kempu, ktorí zaujmu trénerov, si môžu podať prihlášky do mládežníckych družstiev Michalovského klubu. V rámci spestrenia navštívili Morské oko, prezreli si aj Michalovský štadión. Týždenný kemp sa skončí už v piatok 17. júla. Cieľom je, aby si deti viac osvojili základy futbalovej abecedy. Športový kickbox klub Michalovce za necelých 10 rokov existencie vychoval viacero talentovaných jednotlivcov. Presadili sa aj v medzinárodnej konkurencii. Systematický tréningový proces prináša ovocie. Klub sa môže pochváliť aj slušnou mládežníckou základňou. O budúcnosť sa nemusí obávať. O týchto, ale aj iných témach som sa v športovom žihadle rozprával s trénerom Ľubošom Takáčom a jeho zverenkyňami Emou Sabadošovou a Timeou Hamaríkovou. Reprízu diskusné relácie z novembra minulého roka si v premiére môžete pozrieť už v piatok 17. júla o 18. hodine. Reprízy sú na programe počas nasledujúceho týždňa, presnejšie v pondelok a v stredu, vždy o 18. hodine.